Prehliadky jaskýň. Jaskyne v krasovom území Akteleckého národného parku a Národného parku Slovenský kras boli zapísané v roku 1995 do Svetového prírodného dedičstva UNESCO a v roku 2001 bolo územie Domica Baradla vyhlásené za mokrať medzinárodného významu podľa Ramsarskej konvencie. V priebehu tisíce rokov tu vznikali neobyčajné formácie krasových útvarov, ktoré vynikajú nezvyčajnou bohatosťou a rozmanitosťou od tenkých brčiek po mohutné kvaple. Jaskyňa Baradla. Celková dĺžka chodieb jaskyne predstavuje 25,5 km, z čoho 5,3 km dlhá domická vetva sa nachádza na slovenskej strane. Jaskyňa je jedným zo symbolov spájajúcich slovenskú a maďarskú časť krasu. Hlavná vetva jaskinného systému sa ťahá medzi obcami Aktelek, Józsefvö, pozdĺž takmer 7 km dlhej podzemnej rieky, na ktorej sa viažú vedľajšie vetvy. Chodby majú priemernú šírku 10 metrov a výšku 7 až 8 metrov. Miestami sa však rozšírujú do obrovských priestorov, inokedy sa zasa zužujú do úzkych chodieb, vytvárajúc pocit labyrintu. Jaskyňa je veľmi bohatá na kvapľovú výzdobu rôznych foriem a farieb. Prehliadka krátkeho okruhu má dĺžku 1 km a absolvujete ju pohodlne na betónových chodníkoch pri umelom osvetlení za 1 hodinu. Nezabudnutelným zážitkom návštevy patrí počúvanie hudby alebo koncertu v koncertnej sieni jaskyne. Ak sa rozhodnete prejsť inú trasu v tomto jaskinnom systéme, kúpte si vstupenku pri vchode v Röštó a popri podzemnej riečke Styx môžete absolvovať ďalšiu prekrásnu a nenáročnú prehliadku popri najvyššom stalagmite v Maďarsku. Kvapeľ s výškou 19 metrov má pomenovanie Hvezdáreň. Celý okruh má dĺžku 2,3 km a prejdete ho za 2 hodiny. Pre milovníkov dobrodružných ciest odporúčame rovno 3 dlhšie trasy. Tá prvá vedie odbočkou z koncertnej siene a presne tam sa po skončení prehliadky znovu ocitnete a vypočujete si hudbu. Približne 4 hodiny budete chodiť v jaskyni aj v neosvetlených, chodníkmi nespevnených častiach. Dostanete však lampy a na chvíľu zažijete zvláštnu atmosféru a pocit, možno taký, aký mali objavitelia jaskyne. Okruh Rajs Keresztény meria 3,6 km a v jednej skupine môže byť 10 až 25 osôb, minimálny vek detí musí byť 10 rokov. Ak vám nestačí 4-hodinový pobyt v jaskyni Baradla, máme pre vás takmer 7 km dlhý okruh po hlavnej vetve jaskinného systému od Akteleku po Józsefvö. V podzemí strávite okolo 5 hodín. Čaká vás prechod len s lampami cez neosvetlené časti jaskyne a počúvanie hudby v sieni obrov. Na túto trasu môžu ísť deti nad 10 rokov a skupina ľudí, ktorá má 10 až 35 členov. Po skončení okruhu vás organizátori dopravia späť do Akteleku. Špeciálny okruh meria 8 km a trvá takmer 7 hodín. Je totožný s dlhým okruhom, avšak má prídavok bočnú trasu s dĺžkou presahujúcou 1 km. Práve táto trasa je fyzicky najnáročnejšia, ale možno aj najkrajšia.
Budete sa prechádzať medzi nádhernými kvapľami v bezprostrednej blízkosti, brodiť sa korytom vody a zdolávať rôzne prekážky. Túra má pomenovanie Retek Aak, čo v preklade znamená reďkovková vetva, vďaka zvláštnym kvapľom v tvare reďkoviek. Pripravte sa dobre na túto trasu, nezabudnite si gumené čižmy alebo náhradnú obuv a aj nepremokavý odev. Voda v týchto miestach jaskyne je aj vtedy, keď je inde sucho a býva to len okolo 10 stupňov Celzia. Návštevníci v skupine môžu byť 5 až 14, minimálny vek je 14 rokov. Rovnako prekrásne, ale aj rovnako náročné okruhy môžete absolvovať v ďalších jaskyniach Akteleckého krasu. Sú to jaskyne Béke, Košut a jaskyňa Meteor. Jaskyňa Váš Imre je čiastočne osvetlená, avšak jej prechod potrebuje pevnú turistickú obuv. "20 kilometrov od Jožvafö, v povodí rieky Bodva pod vrchom Estramos, sa nachádza náhodou banskou činnosťou objavená Rákoci jaskyňa. Bohatou farebnou výzdobou rôznych tvarov a druhov kvapľov, priezračnou čistotou spodných jazier vás určite očarí. Hotová pokladnica Krasovej oblasti. Neuveriteľne krehké a jemné tvary stalagmitov a stalaktitov hrubo lemujú steny jaskyne na mnohých miestach a vytvárajú umelecké dielo prírody. Vstup do priestorov jaskyne by bol nemožný bez kovových rebríkov, schodov a chodníkov. 800-metrová trasa nie je síce extrémne náročná, avšak vyžaduje určitú opatrnosť. Aj preto vstup do tejto jaskyne je povolený návštevníkom starším ako 10 rokov a v záujme ochrany tohto prírodného unikátu absolvovať túru môže maximálne 10 ľudí. Ale pozor, jaskyňou vás prevedú, aj keď budete len jediný záujemca. Jaskyne Akteleckého krasu môžete navštevovať denne počas celého roka.